potvrdenie o dobrovoľnosti pohlavného styku medzi manželmi. Čiže manžel si chce zašpásovať večer, vyťahne formulár, vypíše rodné číslo, stav a tak ďalej. Žiadosť ešte. Žiadosť. Príde generácia Z, všetci teraz tu jaká generácia Z. Proste to je normálna mládež, podľa mňa. Čo jaká generácia Z? Zase, vieš, mileniáli a generácia Z. A teraz čo my sa teraz budeme báť, tu sopliaci vymyslia? Vieš, čo je to koinofóbia? Počul si to už niekedy? Koinofóbia. Akože nedostatočne nakojená generácia a keď sú nedostatočne nakojení, tak sa nedovyvinul mozog. Tie čínske roboty, však tie sú krajšie ako skoro všetky poslankyne za PS. Keď budú takto rozmýšľať stále, no tak z nich sa stanú milionári. Vieš, čo je to milionár? Ako na začiatku. Áno, to je väčšina Slovenska, takže my sme milionárska ako krajina. Nikita Slovák. Áno, ako Nikita Slovák a je to drvivá väčšina Slovákov sú milionári, takže my sme ako milionárska krajina. Čiže majú holú riť?